poďme si to teraz nejakým spôsobom vyčísliť, lebo my nevieme v tejto chvíli povedať, čo znamená pre náš svet sinus, nejaká hodnota sinus 210 stupňov. Čo to je? Tú hodnotu nepoznáme, lebo nepoznáme tú výšku, ale máme mocný nástroj typu Wolfram Alpha, ktorý si sem vyťahneme a budeme vyčíslovať jednotlivé tie hodnoty. Takže sinus 0 stupňov vieme, že už je 0. To už tam máme. Ale čo sinus 30 stupňov? Aká to je hodnota? Čo to znamená? Tak, poďme si napísať sem sinus 30 stupňov. Nezaujíma nás desatinné číslo, ktoré by nám dala aj táto kalkulačka. Keby som tu dal sinus 30 stupňov, tak mám tam síce 0,5. Ale pre tie ostatné hodnoty sinus 60 stupňov, 90, môžu vyjsť nejaké nepekné desatinné čísla. A my chceme výraz ako nejaký zlomok, číslo lomeno číslo, aby sa s tým ľahšie narábalo. Vidíme, že sinus 30 stupňov je 1 polovica. Takže ja urobím teraz takú vec, že do tej tabulky pridám nový riadok a budem tu písať tie hodnoty. 0, tu máme jednu polovicu. Koľko je sinus 60? Poďme na to. Do Wolfram Alpha musím zadať sinus 60 stupňov. Takto. Počkáme a zistíme peknú zlomkovú hodnotu. Keby som to dal do kalkulačky, sinus 60 stupňov je 0,866 a tak ďalej. Vidíme to aj tu vo Wolfram Alpha, ale presný výsledok je odmocnená z 3 lomeno 2. Takže to ma zaujíma. Odmocnená z 3 lomeno 2. Tu zapíšem. Tak. Sinus 90 stupňov nemusím písať, lebo vidíme, že tam tá vzdialenosť, tá výška je 1. Môžeme si to aj overiť, ja to ale zapíšem sem, takto. Takže 90 stupňov bude, chvíľka, môžeš to zadať aj do kalkulačky, kľudne sinus, a už to tam máme, je 1. Vidíme to aj pekne na kružnici. Poďme 120. Poďme 120. To ešte nemáme. Dobre, to máme odmocnenia z 3 lomeno 2. Znova. Odmocnenia z 3 lomeno 2. Poďme na 150 stupňov. 150. Koľko to asi bude? 1 polovica. A 180 stupňov je takých špecifických, pretože znamená to, že ten bod B, ktorý je tu, sa otočí o 180 stupňov a znovu si lahne na os X. Takže ja predpokladám, že tam bude 0. Tak to overme. Chvíľku tomu dajme. Áno, je to 0. Takže 210 stupňov. Čo sa bude diať s 210? Bude to zaujímavé v tom, že zrazu tá výška pôjde nadol, pôjde pod os X, niekde tu, do tejto oblasti. A tým pádom by sme mali získavať záporné čísla, čo aj tak je. Očividne minus 1 polovica je pod minus 1 polovica. 240 stupňov bude koľko? Skúsme, zadajme. Minus odmocnená z 3 lomeno 2. Očividne sa tu začne niečo opakovať. Všimni si. 0, 1 polovica, odmocnená z 3 lomeno 2, 1. A potom to ide naspäť zrkadlovo. Odmocnená z 3 lomeno 2, 1 polovica, 0. Poďme si to aj farebne nejak vyznačiť. Dajme si sem, to je trochu veľké. Dajme si sem 0, žlté. Proti tomu dajme, povedzme, takúto ružovú
jednu polovicu, aby to bolo výrazné, dajme odmocňujúc 3/2 zelenú a nejakú takúto modrú, dajme jednotku. Takže očividne je to zrkadlové. Ale niečo sa deje aj s tými minusovými hodnotami. Tiež to tam tak pribúda. Takže rúžová jedna polovica, ale dajme ju trošku výraznejšiu rúžovú. Očividne to ide do minusu. A aj minus odmocnená z 3/2 ide do minusu. Takže čo asi tam bude teraz 270 stupňov? Keď si pozrieme tú postupnosť od žltej, ideme k tejto rúžovej, potom ideme k zelenej, potom by sme mali ísť k modrej. To znamená, predpokladám, že tu bude minus jednotka. Overme to. Minus 270 stupňov bude... Minus 1. Presne tak. Takže zvýrazním to modrou, ale výraznejšou. Takto. Minus 1. Takže ak je tam zrkadlo medzi nulami, tak môžem teraz s kľudným svedomím napísať. Okolo jednotky sa to preklopí. Aha, tu na okolo jednotky sa to preklopilo v kladných hodnotách. Tak okolo minus jednotky sa to preklopí v záporných hodnotách. To znamená, zase pôjdem nazad, a asi ďalšia hodnota bude minus odmocnená z 3/2. Ďalšia minus 1 polovica. A potom bude 0. Tak to overme. Čiže sinus 300 stupňov bude chvíľku. Minus odmocnená z 3/2, je to tak, takže zelenou môžeme zvýrazniť výsledok. Sinus 330 stupňov bude, mal by byť minus 1 polovica, takže ja si pripravím už modrú, nie modrú, ružovú, je to tak, je minus 1 polovica. No a sinus 360 stupňov by mala byť 0. Takže tam si pripravím už žltú. Ale musíme si všetko overiť. Takže je to 0. Máme to vyčíslené. Tak, Wolfram Alpha zbalíme. No. Takže máme nejaké hodnoty, ktoré teraz ideme spracovať do grafu. Máme už tie hodnoty sinus vyčíslené, to sú vlastne výšky. To sú výšky v tých trojuholníčkoch, tieto tu hodnoty, tie farebné. Ide o to, že bežne, alebo k týmto veciam sme sa dostali opačným spôsobom, že nemali sme kalkulačky v histórii ľudstva, ale mali sme trojuholníky, ktoré sme merali, alebo ktoré ľudia pred nami merali a namerali, že keď trojuholník má tú jednu odvesnú jednu polovicu preponu 1, tak ten protiláhly uhol je 150 stupňov. Hej. Čiže ono to vznikalo opačne a tá funkcia sinus postupne, ako sme získali matematickú analýzu, respektíve kalkulus, respektíve integrovanie, derivovanie, nekonečné rady, súčty, limity, tak až potom sme mohli sformalizovať to, že sinus 150 stupňov je jedna polovica. Lebo tá kalkulačka to počíta pomocou tých nástrojov, ktoré začali vznikať až po Newtonovi a Leibnizovi a týchto ľudkoch. No, dobre.